Krbárka, ale krbajolo. Zároveň kachliarka, čo teda už naozaj trošku iné umenie. Kachliarka z doliny. A ja viem, že chceš, dobre, zajtra, ale až dnes už nemôžem. Čo? Ja som mal naozaj dobrú otázku, ale tak Vlado má lepšiu. No. Nič, normálne sa uraz ako vždy a ideme ďalej. Marieko, zvedaj. Či poznáte pesničku Červený kachel, biela pec? Poznáte ju? Nie. Pane profesoro, zaspívejme. Takže, zaspívejme si spolu. Červený kachel, biela pec, nevedela milá chleba pies, iba jednu kúru upiekla, aj tá je z berce utiekla. Yes. Do hodiváku. A druhá sloha. Stačí už.